Kázeň Nahý cisár bola prezentovaná v sobotu 28. januára 2023 v zbore CASD North Naples. Kázeň bola odoslaná vedúcim generálnej konferencie GK v pondelok 30. januára spolu so žiadosťou o stretnutie a prerokovanie riešenia, ktorým sa zruší opätovné potvrdenie stanoviska z októbra 2021 bez následnej zodpovednosti GK, a to v zmysle učenia Ježiša Krista u Matúša 18, 15 až 20. GK odpovedala doktorovi Konrádovi Vajnovi v pondelok 13. februára s tým, že považuje záležitosť za uzatvorenú a diskusia sa konať nebude. Vedenie GK si osvojilo právo prehlasovať svedomie adventistov na celom svete. Opätovným potvrdením stanoviska z októbra 2021, v ktorom bolo adventistom úplne zamietnuté použitie dôvodu náboženskej slobody k odmietnutiu povinného očkovania. Ich domnelé a nelegitímne právo nadradiť sa nad vaše svedomie je teraz navždy zakotvené v ich mysliach. Doktor Konrád Vajn od januára 2022 prehovára k vedúcim generálnej konferencie a žiada, aby nešliapali po svedomí adventistov z celosvetového hľadiska, ale aby im preukázali rešpekt a aby si neprivlastňovali právo prehlasovať ich svedomie. Kázania doktora Konráda Vajna ohľadom tejto záležitosti sú na YouTube pod nasledovnými názvami: Výzva k adventistickej šľachte, Diviak vo Vinici, Výzva delegátom generálnej konferencie, Odtrhnutý vlak 1, Odtrhnutý vlak 2 a Nahý cisár. Žijeme v posledných dňoch dejín Zeme a z hľadiska odpadlíctva a popierania pravdy nás nemôže nič prekvapiť. Nevera sa teraz stala umením, skrze ktoré ľudia pracujú, aby zničili vlastné duše. Neustále hrozí nebezpečenstvo, že sa na kazateľni objavia falošní kazatelia, ktorých život je v rozpore so slovami, ktoré hlásajú. Avšak hlas výstrahy a napomenutia bude znieť, pokiaľ bude trvať čas. Tí, ktorí sú vinní z činností, do ktorých sa nikdy nemali zapojiť, keď ich Pán pokarhá alebo im zošle radu skrze ním ustanovené orgány, sa budú posolstvu brániť a odmietnú nápravu. Pôjdu ďalej svojou cestou ako faraón a Nabuchodonozor, až kým im Pán nevezme schopnosť uvažovať a ich srdcia sa zatvrdia. Pán im pošle jeho slovo. Ak sa však rozhodnú nepočúvať ho, Pán ich urobí zodpovednými za vlastnú skazu. Modlite sa, aby vedenie generálnej konferencie našlo odvahu kajať sa zo svojho nebiblického postoja a aby Boh priniesol uzdravenie a pomoc všetkým, ktorých životy boli poškodené nelegitímnym konaním generálnej konferencie. Doktor Konrád Vajn, Nahý cisár. Dobré ráno všetkým. Považujem za veľkú prednosť byť s vami na slnečnej Floride. Už som to povedal niekoľkokrát, ale je to tak. Som na Floride po druhýkrát a musím povedať, že Florida sa veľmi snaží ľudí priťahovať. V službe kazateľov v Minnesote sme zvykli hovoriť: ak si vo februári povolaný slúžiť na Floride, povolal ťa sám Pán. Prinášam pozdravy z môjho domáceho zboru v Berrien Springs a zboru Village, adventistov 7. dňa a od mojej rodiny, ktorí sú doma v Berrien Springs. Ďakujem kazateľovi Hernandezovi za jeho milé pozvanie prísť sem a prihovoriť sa k jeho zboru. Bolo veľkým požehnaním byť s vami včera večer a počas sobotnej školy. Dnešná sobota je sobotou náboženskej slobody a téme, o ktorej budem hovoriť, som dal názov Nahý cisár alebo Cisár bez šiat a veľmi opatrne som musel vybrať na dnes piesne. Premýšľal som nad piesňou Stáť ako statočný, až kým som sa nedostal k refrénu, ktorý znie: Stáť ako statočný, obrátený tvárou k nepriateľovi. A povedal som si, že to nie je na dnes dobrá pieseň. Viac to pochopíte, keď sa pustíme do samotného kázania. Vítam aj tých, ktorí nás sledujú online. Sme požehnaní zázrakom internetu a teda dobré správy môžu ísť do celého sveta. Ľudia nás môžu sledovať na celom svete. Sme vďační, keď vidíme, že evanjelium sa môže šíriť do celého sveta kliknutím tlačítka. Ako som už povedal, naše kázanie alebo príhovor má názov Nahý cisár. A keď sa dostaneme v dnešnej kázni ďalej, pochopíte, prečo som vybral tento názov.
Chcem vás poprosiť, aby sme spoločne sklonili hlavy a pozvali prítomnosť Svätého Ducha. Nebeský Oče, dnes sme sa zhromaždili v Tvojom dome ako Tvoj ľud. Oče, sme si vedomi, že máme za sebou ťažké 3 roky. Oče, možno aj v tomto zhromaždení sú dnes ľudia, ktorí smútia za svojimi blízkymi, ktorí mali pri stole prázdne miesto na deň vzdяky vstania a na Vianoce a ktorí sa tešia na ten slávny deň, keď Ježiš príde v oblakoch slávy. Oče, žijeme v tomto svete žiaľu a bolesti a tešíme sa na deň, keď vytvoríš všetky veci nové. Oče, kiež by ten deň prišiel skoro, veľmi skoro. Oče, kým žijeme v posledných hodinách tejto zeme, modlím sa, aby si nám dal dar rozpoznávať, aby sme vedeli, kedy máme vstať a kedy si sadnúť. Kedy urobiť krok vpred a kedy sa na moment zastaviť. Oče, vo všetkom, čo robíme, nech nás vedie a riadi svetlo Tvojho ducha. Oče, naša modlitba dnes je rovnaká ako modlitba Jána Krstiteľa, ktorý povedal o Ježišovi, že on musí rásť a ja sa menšiť. Oče, ja sa dnes modlím, aby Ježiš v našich srdciach narástol počas tejto soboty, aby sme sa dnes večer stali inými mužmi a ženami, chlapcami a dievčatami ako tí, ktorými sme boli dnes ráno. Kiež by táto zmena nastala skrze Tvojho ducha, ktorý pôsobí na naše srdcia. Požehnaj tento náš spoločný čas. Pane, dal si mi na srdce bremeno zdieľať to, o čom budem dnes večer hovoriť a modlím sa, Pane, aby všetko, čo robím a všetko, čo hovorím, bolo k Tvojej sláve a Tvoje dielo sa rozšírilo po celom svete. Modlím sa v mene Ježiša. Amen. O tom, čo budeme dnes hovoriť, má 9 častí. Musíte to so mnou vydržať. Viem, čo sa deje, keď sa ľudia pozrú na 9 častí a keď prvá trvá 5 minút, mysli si to prepočítajú a povedia si: aha, tak to bude asi 45 minút a potom bude obed. Tak toto ale dnes fungovať nebude. Niektoré časti sú kratšie a niektoré dlhšie. To bude naša cesta. Začneme otázkou démonizácie a dezinformácie, pozrieme sa na niektoré kontextuálne otázky ohľadom toho, čo sa udialo na zasadaní generálnej konferencie, nejaké právne analýzy, pozrieme sa detailnejšie na zásah brata Wilsona počas zasadania. Mnohí z vás o tom vedia. Keď nepripustil návrh diskutovať o povinnom očkovaní a potom sa dostaneme k záveru. Potrebujem teda, aby ste dnes ráno naplno zapojili mozog, pretože naša viera má byť vierou inteligentnou a artikulovanou. Vydajte sa teda spoločne so mnou na túto cestu, aby ste si napokon mohli vytvoriť vlastný názor. Čo teda povieme na záver? To bolo rýchle, však. Začneme teda úvodom. Prešiel teda asi rok a 2 týždne od doby, keď Najvyšší súd USA zrušil povinné očkovanie pre všetkých zamestnancov korporácií s počtom 100 a viac zamestnancov. Mnohí z nás vedia, že to bolo podpísané začiatkom septembra 2021 a GK vydala podporné stanovisko k povinnému očkovaniu v polovici októbra 2021. Povinné očkovanie malo byť uplatňované na začiatku novembra, obzvlášť pre zdravotných pracovníkov, ale z milosti Božej Najvyšší súd USA začiatkom januára zrušil povinné očkovanie ako neústavné. Je smutné, že naša cirkev si stále myslí, že konala biblicky, ale aspoň svetský Najvyšší súd rozhodol, že to bolo na rôznych základoch neústavné. Teda vplyv pandémie, utrpenia a smrť mnohých, kolaterálne škody spôsobené povinnosťou očkovať sa a démonizovanie v spoločnosti sú stále s nami a ľudia sa dnes ešte stále liečia z rán. V našom vlastnom cirkevnom spoločenstve napriek vyhlásenia, že všetko je naspäť v normále, ďaleko od pravdy. Ako uvidíme dnes ráno, ako cirkev adventistov z celosvetového hľadiska, sme zakúsili výrazne negatívne systémové zmeny v konečnom dôsledku. Do pandémie sme vstúpili ako protestanti a vystúpili sme z nej ako pápežský systém. To sa stalo. Je to silné vyhlásenie. Mám ho zopakovať? Do pandémie sme vstúpili ako protestanti a vystúpili sme z nej ako pápežský systém. To je z hľadiska toho, čo sme práve prežili, skutočne znepokojujúce. Pozrime sa teda na širší kontext a otázku démonizácie. Žijeme v dobe, keď sa správy šíria a obmieniajú veľmi rýchlo a médiá by boli veľmi radi, keby sme zabudli na to, čo bolo počas pandémie povedané.
Elity, ktoré nám vládnu, by chceli, aby to zašlo do pamäte zabudnutia, alebo predstierajú, ako by sa to nikdy nestalo. Ale pre vás, ktorí ste prebudení a snažíte sa vyhýbať konfliktom, videli sme takéto a podobné titulky. Daily Mail v Británii. Je čas potrestať 5 miliónov britských odmietačov vakcíny. Vystavili nás všetkých riziku viacerých obmedzení, hovorí Andrew Neil, popredný komentátor spoločenskej rubriky. Prečo by sme nemali oklieštiť niektoré z ich slobôd? Z Toronto Star Canada. Tí, čo sa nedajú zaočkovať, sú leniví a nezodpovední. Teraz potrebujeme očkovacie pasy, aby sme ochránili nás ostatných. Tento koncept, že očkovaní potrebujú ochranu pred nezaočkovanými, je veľmi zvláštny. Je jasné, že vakcína nezabezpečuje veľkú ochranu. New York Times. Som rozzúrený na nezaočkovaných. Nezaočkovaní vystavujú naše deti riziku. Teda od polovice 2021 až do začiatku 2022 boli médiá hlavného prúdu platformou, kde sa nezaočkovaní demonizovali. Prezident Macron vo Francúzsku vyhlásil, že 5 miliónov nezaočkovaných Francúzov, citujem, nie sú občanmi. Kanadský premiér Trudeau vyhlásil, že nezaočkovaní sú, citujem, veľmi mizogínni a rasistickí a spýtal sa, citujem, ako môžeme týchto ľudí tolerovať. Podobné vyjadrovanie vedie k smrtiacim táborom, ako sme videli vo fašistickom Nemecku. Prezident Biden hovoril o nezaočkovaných negatívne a vyslovil sa, že mu ubúda trpezlivosť a že potrebujeme ochrániť zaočkovaných pracovníkov od pracovníkov nezaočkovaných. Opäť sa teda musíme pýtať, ak očkovaní potrebujú ochranu pred nezaočkovanými, akú ochranu vakcína poskytuje? Toto sú logické otázky, ktoré je potrebné si položiť. V našej vlastnej cirkvi namiesto toho, aby sa postavili za slobodu svedomia a princíp informovaného súhlasu z hľadiska toho, čo vchádza do nášho tela, obzvlášť pri experimentálnej medicíne, kde jediná imunita po prijatí vakcíny do vášho tela bola tá poskytnutá výrobcom. Naše oficiálne médiá CASD sa aktívne pripojili k tejto demonizácii nezaočkovaných. Tu je citát od vtedajšieho riaditeľa pre verejné záležitosti a náboženskú slobodu Nikolasa Millera zo združenia Lake Union, ktorý je v skutočnosti výborným právnikom, ktorý v Lake Union Herald, v združení, v ktorom ja žijem, povedal: Neargumentujem za povinné očkovanie, hovorím len to, že vaše rozhodnutie nezaočkovať sa bude primerane prichádzať s obmedzeniami možností zúčastňovať sa na práci v komunite a cestovaní. Toto bol ochranca náboženskej slobody pre oblasť Lake Union. Toto bolo neskôr uverejnené v Adventist Review online 16. februára. Teda 16. februára 2022 napísal článok, ktorý nazval Pandémia, očkovanie a kríza adventistickej slobody. Zverejnil to pre televíziu náboženskej slobody a tých adventistov, ktorí sa postavili za slobodu svedomia, prirovnal k tým, ktorí sa pripojili k Dávidovi Korešovi, vedúcemu odnože Davidiánov ve Vako. Dávid Koreš bol vedúci odnože adventistov, ktorý napokon zahynul násilnou smrťou v ohni vo Vako v Texase. Tu je tento citát: Najdôležitejšie a najtragickejšie porovnanie je nepopierateľné. Hnutie antikovidu a antivaxerov prispelo k zbytočnému úmrtiu viacerých adventistov ako smrť, ktorých spôsobil Dávid Koreš. Koniec citátu. Preto teda, keď stojíte za slobodu svedomia, máte na rukách krv nevinných adventistov. Toto obvinenie, ktoré sa opakovane vzťahovalo i na mňa na sociálnych médiách, že som osobne zodpovedný za smrť mnohých, a mám osobne krv mnohých na svojich rukách, pretože stojím za princípom slobody svedomia a informovaného súhlasu. 22. apríla James Standish, bývalý právny zástupca za náboženskú slobodu adventistov a vedúci oddelenia náboženskej slobody pri generálnej konferencii, napísal článok pre Adventist Review s titulom Vírusové lži, rozpoznanie lži vám môže zachrániť život. V tomto článku porovnal tých adventistov, ktorí počas pandémie stáli za slobodou svedomia, k vražedným islámskym džihádistom, zabíjajúcich zdravotníkov, pomáhajúcich s detskou obrnou, a tiež k medicínmanom, ktorých zažil ako dieťa misionárov.
Medicine man je slušný výraz, ako osloviť šamanských lekárov, ktorí získavajú svoju moc a inšpiráciu skrze moc satanovu. Napísal nasledovné: Ak sa rozhodneme veriť klamstvám a šíriť ich, niekto, koho milujeme, môže byť ďalším adventistom, ktorý zomrie strašnou, osamelou, úplne zbytočnou smrťou. Koniec citátu. Teda opakujem, posolstvo v adventistických médiách bolo jasné. Svedomie zabíja a my budeme cez naše oficiálne médiá demonizovať vlastných členov, ktorí by sa rozhodli stáť za slobodou svedomia. Toto sa stalo počas pandémie. Ja som požiadal GK, aby tieto články odstránila, ale ešte stále sú tam. To znamená, že to robia úmyselne. Toto je posolstvo, ktoré vám chce generálna konferencia oznámiť. Ak ste adventista a ste nezaočkovaní, ste svojím spôsobom horší ako vraždiaci džihadista Dávid Koreš alebo šamanský doktor v Afrike. Vyslať takúto správu cirkvi je hrozné. Takáto demonizácia pokračuje dodnes a pre tých z vás, ktorí dnes sledujete z GK, rád by som vás požiadal, odstránte to. Toto nebuduje telo Kristovo. Ďalej prichádzame k otázke dezinformácií. Základným odôvodnením pre povinné očkovanie bolo presvedčenie, že čím vyššia miera očkovania, tým menej sa bude vírus šíriť. Pôvodné presvedčenie teda bolo, že liečba zastaví šírenie vírusu. To bolo základné odôvodnenie pre povinné očkovanie. Ak liečba pomôže iba vám a nepomôže nikomu inému, nie je dôvod, aby sa zavádzali nejaké mandáty v rámci komunity. Na Najvyššom súde USA sa mandáty obhajovali na základe toho, že tento spôsob liečby zabráni prenosu zo zaočkovaného na nezaočkovaného. Toto bolo výslovne formulované na začiatku januára 2022 zástupkyňou Najvyššieho súdu Elenou Kagan. Toto bol súdny proces na Najvyššom súde USA začiatkom januára 2022, keď Najvyšší súd zvažoval povinné očkovanie v ich ústavnosti a zástupkyňa Najvyššieho súdu Elena Kagan povedala nasledovné. Hovorila o zdravotných pracovníkoch, ktorých bolo treba zaočkovať a museli sa dať zaočkovať, citujem, aby ste ochorenie neprenášali. Teda aj na Najvyššom súde USA bola táto myšlienka, že očkovanie zabráni prenosu. A tí, ktorí na Najvyššom súde argumentovali za mandáty, argumentovali tým, že ich potrebujeme, pretože zabraňujú prenosu tohoto ochorenia. Naše spoločnosti boli zahltené reklamami na všetkých mediálnych platformách, aby sa ľudia dali zaočkovať a tak zabránili prenosu. Ochránte babičku, ochránte chorých, ochránte zraniteľných. Mali sme členov rodiny, ktorí povedali: Sme zdravotne slabší. Prosím vás, nenavštevujte nás, pokiaľ nie ste zaočkovaní, pretože vieme, že keď ste očkovaní, vtedy nás nenakazíte. Bolo to tak? Áno, na 100%. Táto správa sa opakovane ozývala na sociálnych médiách. Keby si prosím ťa prehral to video. Viete, že očkovaný vírus neprenášajú a nenakazia sa. Každý jeden očkovaný vírus zastaví. Stanete sa slepou uličkou pre vírus. Teda, keď sa vírus po vás dostane, vy ho zastavíte. Ak sa dáte zaočkovať, nedostanete COVID. Toto sú verejne známe vyjadrenia. Doktor Fauci tvrdil, že ak sa dáte zaočkovať, vírus zastavíte a nemôžete ho preniesť ďalej. Toto bol základný dôvod pre zavedenie mandátov, preto bolo povinné očkovanie nevyhnutné. Avšak otázka, ktorú si musíme položiť je: poprvé, je to pravda, že táto liečba zabráni prenosu? Po druhé, kedy presne naši vedúci predstavitelia národného zdravia vedeli, že liečba prenosu nezabráni? To je dobrá otázka. Kedy to vedeli? Našťastie žijeme v dobe internetovej a veľa informácií je dostupných. Tu máme tento dokument. 10. decembra 2020 FDA usporiadalo verejné stretnutie. Tu je oznámenie. Bol to virtuálny online meeting. Ktokoľvek ho mohol sledovať a prispieť. Alebo aspoň sledovať. Boli to poradcovia FDA, ktorí diskutovali o tom, či poskytnúť Pfizeru povolenie k núdzovému použitiu pre očkovanie. Bol to verejný meeting. Počas tohto stretnutia jeden z poradcov FDA, doktor Patrick Moore, vyhlásil nasledovné: je to súčasťou verejného prepisu zo záznamu a povedal:
Vidím, že jedna otázka, ktorá sa týka týchto dvoch bodov diskusie, je podľa mňa naozaj veľmi dôležitá, a to, že FDA sa vo svojich smerniciach nepýtala a spoločnosť Pfizer dnes vo svojich údajov neposkytla žiaden dôkaz, že vakcína má nejaký vplyv na prenos alebo vylučovanie vírusu, čo je základným predpokladom kolektívnej imunity, a to dokonca aj napriek tomu, že účinnosť tejto vakcíny z individuálneho hľadiska je veľmi vysoká. Naozaj teraz nemáme žiadne dôkazy alebo vplyv na epidémiu v celej spoločnosti. Keď teda FDA nasledujúci deň schválila núdzové použitie vakcíny Pfizer, toto je kľúčový dokument, ktorý má dve strany, tu ho máme. Bolo to nové vydanie, môžete ho nájsť na internetovej stránke FDA, malo názov FDA podniká kľúčové kroky v boji proti COVID-19 tým, že schválila núdzové použitie prvej vakcíny COVID-19. Toto je verejne známa vec, bolo to platené z našich daní, vydané 11. decembra 2020 a v tom verejnom vyhlásení povedali nasledovné. V tomto čase, to je 11. decembra, keď bola povolená prvá vakcína na núdzové použitie, citát pokračuje, nie sú dostupné údaje k tomu, aby bolo možné určiť, ako dlho je vakcína schopná poskytnúť ochranu, ani nie je dôkaz o tom, že vakcína zabráni prenosu SARS-CoV-2 z jednej osoby na druhú. Dovoľte mi povedať toto. Keď bolo povolené prvé núdzové použitie, federálna vláda vedela, že tieto vakcíny prenosu nákazy nezabránia. Vedelo sa to od prvého dňa. Preto za každým, keď vám doktor Fauci alebo hoci ktorý iný politik, ktorýkoľvek člen CDC alebo ktokoľvek z hlavných médií povedali, že sa musíte dať zaočkovať, pretože tieto vakcíny zabrania prenosu nákazy, nehovorili vám pravdu. Vedelo sa to od prvého dňa, bolo to v tlačovej správe samotného FDA, čo potvrdilo, že neexistujú údaje, že tieto vakcíny zabraňujú šíreniu. Od prvého dňa nás sklamali politici a celé spektrum vedúcich politických, náboženských a mediálnych predstaviteľov po celom svete. Hovorili nám, aby sme podstúpili liečbu, lebo zabraňuje šíreniu vírusu. Chránte svojich susedov, je to vaša zodpovednosť voči spoločnosti a etická povinnosť voči vašim blízkym. Poznám adventistických zamestnávateľov, ktorí povzbudzovali svojich zamestnancov, aby sa dali zaočkovať. Pretože je to ich etická zodpovednosť voči blížnym, zabráni to prenosu, pričom všetko to bolo postavené na lži. Tieto veci si nevymýšľam, sú to všetko verejné, dostupné záznamy. A čo oficiálne médiá CASD? Papagájovali sme toto klamstvo, alebo sme lož napadli? Hľadali sme pravdu, alebo sme iba opakovali Fauciho lži? Dobrá otázka však. Nie, že sme iba našich členov démonizovali, ale stali sme sa kanálom šírenia lži tohto padlého sveta. Existovalo informačné video o vakcínach, ktoré tu vidíte, bolo zverejnené v polovici roka 2021 a koordinované doktorom Petrom Landlesom, ktorý je riaditeľom oddelenia zdravia pri GK. Je jedným z 5 gentlemanov, ktorí volili za opätovné potvrdenia stanoviska. Viete teda, aký má názor na povinné očkovanie. Pod jeho vedením GK a Severoamerická divízia spolupracovali pri vytvorení informačného videa tejto experimentálnej liečby nazvaného Je vakcína COVID-19 dôveryhodná? Biblická diskusia o vede. V tomto 2,5-hodinovom informačnom videu pre Pfizer, Modernu a Johnson & Johnson sme predstavili popredných predstaviteľov cirkvi adventistov, ako napríklad doktora Carlton Bearda, kazateľa Marka Finleyho a doktora Petra Landlesa, plus množstvo vedúcich lekárov, z ktorých mnohí boli z adventného zdravia. Ak máte navyše 2,5 hodiny, možno si to budete chcieť pozrieť, avšak ak to vezmete odo mňa, takže namiesto tvrdej pravdy, ktorá v tom čase bola už známa, teda že neexistoval dôkaz, že očkovanie zastaví šírenie vírusu, tento tím GK a Severoamerickej únie opakovane papagájoval rôznymi spôsobmi Fauciho klamstvá. Hovoril nasledovné, citujem, čo bolo medzi iným povedané: zaočkujte sa, aby ste chránili seba a nešírili ochorenie medzi iných. Chceme mať istotu, že všetci sú chránení.
Jeden z dôvodov, prečo sa zaočkovať, je dosiahnuť kolektívnu imunitu, aby sa COVID už v komunite nešíril. Jedna vrchná sestra povedala: riadime sa odporúčaniami CDC pre používanie ochranných prostriedkov, hygieny rúk a očkovania, aby sme ochorenie nešírili na našich pacientov a príbuzných. Citujem ďalej: ak ste zaočkovaní, tým ste chránení, vďaka vakcíne, chránite seba, ale čo je ešte dôležitejšie, nešírite to na ostatných. Koniec citátu. Správa z tohto videa Generálnej konferencie a Severoamerickej divízie sa opakovala a toto video bolo publikované v polovici roku 2021, takmer 6 mesiacov potom, ako FDA schválila núdzové použitie vakcíny, kedy kdekoľvek, kto mal prístup na internet, mohol stráviť 2 minúty, prečítať si tlačovú správu a uvedomiť si, že neexistuje dôkaz, že očkovanie zabraňuje šíreniu vírusu. Avšak cez toto video koordinované doktorom Petrom Landlesom, riaditeľom oddelenia zdravia pri GK, nám naša generálna konferencia, Severoamerická divízia, poprední teológovia, kazatelia a vedúci oddelení zdravia opakovane zdieľali dezinformácie. Z toho, čo teraz hovorím, nemám žiadne potešenie. Rozhodli sme sa opakovať klamstvá padlého sveta a demonizovať vlastných členov, ktorí sa postavili za slobodu svedomia. Toto informačné video pre vakcínu je ešte stále na stránke Severoamerickej divízie a na kanáli YouTube. Ešte stále pretláčajú tieto klamstvá. Ešte stále sú tam dostupné, môžete si ich sami pozrieť. Teda pod vedením riaditeľa oddelenia zdravia pri GK doktora Petra Landlesa bolo vytvorené toto spoločné video Generálnej konferencie a Severoamerickej divízie, ktorí sa spojili, aby zdieľali zdravotnícke dezinformácie. Toto má významné dôsledky. Opätovné potvrdenie stanoviska z októbra 2021 obsahuje 2 nasledovné odstavce. Opätovné potvrdenie stanoviska má 2 strany a v jednom z odstavcov sa píše: je dôležité, aby sme sa v praktickom živote navzájom o seba starali a brali sa do úvahy. To platí i pre ochranu pred smrteľným ochorením a pri zvažovaní, či sa zaočkovať, či nie, prejaviť lásku k sebe navzájom a milovať našich blížnych ako seba samých. Je toto vyhlásenie založené na predpoklade, že očkovanie zabráni šíreniu a prenosu vírusu? Áno alebo nie? Je to lekárska dezinformácia? Áno. Zakladajú toto opätovné potvrdenie stanoviska na nepravdivých lekárskych informáciách? Rozhodne áno. A to bolo podpísané riaditeľom oddelenia zdravia pri GK doktorom Petrom Landlesom. Neskôr v tom stanovisku uviedli ďalšie stanovisko, to, ktoré spôsobilo tak veľa problémov. Cirkev adventistov 7. dňa, to znamená tí 3 cirkevní úradníci, o to sa tu jedná, v konzultácii s oddelením zdravia a oddelením verejných záležitostí a náboženskej slobody GK je presvedčená, že všeobecné očkovacie programy, ktoré sa realizujú, sú dôležité pre bezpečnosť a zdravie našich členov a širšej spoločnosti. Z tohto dôvodu pri namietaní voči povinným vládnym očkovacím programom alebo programom zamestnávateľom zostavených tak, aby ochránil zdravie a bezpečnosť komunít, nie je správne uplatňovať nároky na náboženskú slobodu. Opakujem, že tieto stanoviská sú založené na chybnom predpoklade, že tento spôsob liečby zabraňuje šíreniu, o čom vieme, že nikdy nebolo dokázané. Naopak FDA vedelo od prvého dňa, že neexistuje dôkaz, že by tieto liečebné postupy zabraňovali šíreniu. Teda naša podpora povinného očkovania bola založená na vedomom klamstve. A to je pravda, tieto veci si nevymýšľam. Je zaujímavé, že príručka pracovných zásad GK, familiárne nazvaná Čierna kniha, toto je staršia kopia príručky. V skutočnosti je veľmi ťažké sa k nej dostať. Uchovávam si ju doma v sejfe. Pointa je, že obsahuje určité časti pre každé oddelenie. Jedno z tých oddelení, pre ktoré má požiadavky a regulácie, je sekcia oddelenia zdravia. Časť oddelenia zdravia obsahuje toto ustanovenie. Adventistická zdravotná starostlivosť a oddelenia služieb majú podporovať len tie postupy, ktoré sú založené na Biblii, na duchu prorockom alebo metódach prevencie ochorení liečby, alebo starostlivosti o zdravie založených na dôkazoch. Založené na dôkazoch znamená, že existuje uznávaný súbor vzájomne preskúmaných štatisticky významných dôkazov, ktoré zvyšujú pravdepodobnosť účinnosti na vedecky presvedčivú úroveň. To je požiadavka. Musíme si teda položiť otázku,
Keď oddelenie zdravia podporovalo opätovné potvrdenie vyhlásenia v zmysle potreby povinného očkovania, bolo to v súlade s príručkou pracovných zásad GK? Odpoveď je nie. Prečo je odpoveď nie? Pretože keď GK postavila v opätovnom vyhlásení z októbra 21 povinné očkovanie nad vaše svedomie, nebolo to podporené žiadnym uznávaným súborom vzájomne preskúmaných štatisticky významných dôkazov, ktoré by podporovali základný predpoklad povinného očkovania. Teda, že očkovanie zabraňuje šíreniu práve preto, že takéto vedecké dôkazy nikdy neexistovali. To bolo známe od prvého dňa, keď FDA vydalo prvé povolenie na núdzové použitie vakcín 10. a 11. decembra 2020. GK môže tvrdiť, že podporovali liečbu jednotlivcov, že veria, že liečba je dobrá pre jednotlivcov. V takom prípade by opätovné potvrdenie stanoviska znelo: odporúčame túto liečbu pre našich členov, rozhodnutie však záleží na svedomí jednotlivca. Čo však v skutočnosti urobili bolo, že podporili mandáty nie nevyhnutne liečbou. Ak chcete podporiť mandáty, potrebujete štatisticky významný súbor dôkazov, ktorý by podporil základný dôvod pre povinné očkovanie, a to, že vakcíny zabraňujú prenosu. Existujú však dôkazy, že to tak nie je. To znamená, že sme prekročili vlastné hranice a bola porušená príručka pracovných zásad GK, čo znamená, že nie sme v rozpore s predpismi. Je to ironické však. Myslím skutočnosť, že GK je mimo súladu so svojou vlastnou príručkou pracovnej politiky tým, že vydala opätovné potvrdenie stanoviska z 21. októbra. Množstvo adventistov utrpelo z celosvetového hľadiska hlboké straty a škody v ich životoch, manželských vzťahoch, kariére, profesionálnom postavení, príjmoch a živobytí, akademickej kariére. Vďaka týmto stanoviskám im bola zamietnutá podpora v nezamestnanosti, zničené ich osobné blaho, pretože vedenie GK vydalo jednostranné vyhlásenie, ktoré nie je v súlade s požiadavkami jej vlastnej príručky pracovných zásad. Pochádzam z Anglicka, ako môžete zistiť podľa môjho prízvuku, neznie ako michigansky. V Anglicku sme bojovali vo vojne, ktorá sa nazýva Anglická občianska vojna v rokoch 1640. Prečo? Pretože po stáročia sme mali parlament, mali sme kráľov a vždy existovalo napätie medzi kráľmi, ktorí trvali na božských právach kráľov, a parlamentom, ktorý trval na tom, že kráľ musí vládnuť so súladom ľudu prostredníctvom parlamentu. To sa stalo po roku 1600, keď kráľ Jakub bol prvý, ktorý vydal Bibliu kráľa Jakuba, a po ňom nasledoval Charles I, ktorý bol na konci občianskej vojny sťatý parlamentom. Títo trvali na božskom práve kráľov. Vládli preto, že ich na toto miesto dosadil Boh. A keď chceli radu od parlamentu, požiadali o to, ale nemuseli nutne žiadať povolenie od parlamentu preto, aby zvýšili dane. Boli to absolútni vládcovia. Počas 40 rokov pred občianskou vojnou existovali odvážni právnici, ktorí sa týmto kráľom postavili a povedali: nemáte božské právo vládnuť, vládnete so súhlasom ľudu, čo napokon viedlo k občianskej vojne. Jedným z mladých ľudí, ktorý bol toho súčasťou, bol mladý muž menom Roger Williams. Ten bol zapisovateľom pre niektorých slávnych právnikov, ktorý keď prišiel do Ameriky, založil Rhode Island. Práve od neho pochádza princíp úplnej odluky cirkvi od štátu v Amerike. Prečo spomínam tieto dejiny? Pretože keď máte výkonnú moc, ktorá nie je viazaná pravidlami, máte v skutočnosti autokratický systém. Buď kráľ podlieha zákonu, alebo zákonu nepodlieha. Ale keď zákonu nepodlieha, jedná sa o diktatúru. Ak kráľ zákonu podlieha, máte konštitučnú monarchiu, v ktorej sa rešpektujú práva jednotlivých občanov. Práve teraz je takýto okamih v CASD. Má vedenie generálnej konferencie právo jednostranne vydávať stanoviská, ktoré nie sú v súlade s tým, za čo sme my ako členovia hlasovali, ako je príručka pracovných zásad na každom zasadaní generálnej konferencie. Ja hovorím, že odpoveďou je nie. Musia zostať v rámci pravidiel. O niekoľko minút uvidíme, prečo je to pravda. Poďme prediskutovať niektoré súvislosti zo zasadania GK. Pripomeňme si, že v roku 2015 cirkev vydala stanovisko o očkovaní, ktoré je zverejnené na Adventist.org, v časti pre oficiálne stanoviská, ktoré bolo odsúhlasené ADCOM. V októbri 2021 vydali opätovné potvrdenie stanoviska, ktoré sa nenachádza na Adventist.org, ale nachádza sa na stránke Adventist New Network ako tlačová správa. Je to nesprávny názov, pretože pôvodné stanovisko o očkovaní znelo: Cirkev adventistov nemá voči povinnému očkovaniu teologické námietky,
ale to, či sa ho rozhodnú prijať alebo nie, necháme na svedomí jednotlivcov. To bolo v pôvodnom stanovisku. Keď vydali opätovné potvrdenie stanoviska, výraz opätovné potvrdenie naznačuje, že sa jedná o tú istú vec však. V skutočnosti sa však jedná o pravý opak. Nové stanovisko dokonca ani neobsahuje tvrdenie, že nemáme voči tomu žiadne teologické námietky, ale v skutočnosti hovorí, že ak existuje mandát, staviame ho nad vaše svedomie. Teda počas pandémie nás obrali o slobodu svedomia. Toto stanovisko bolo vydané v októbri 2021 a ako sme už videli, toto je kľúčový odstavec a kľúčová veta tu hovorí. Pri namietaní voči povinným vládnym očkovacím programom alebo programom zamestnávateľov nie je správne uplatňovať nároky na náboženskú slobodu. Táto jedna veta navždy zmenila adventizmus. Zmenila nás z cirkvi protestantskej na cirkev, ktorá sa podozrivo podobá na pápežský systém, kde malá skupina vzdialených cirkevných vedúcich má právo v akejkoľvek chvíli a v akomkoľvek čase povedať, že nemáte právo využiť svoje svedomie v tejto, tamtej či onej záležitosti. Keď je raz precedens ustanovený, bude nás navždy mátať, až kým sa mu ako členovia nepostavíme. Cirkev v príručke pracovných zásad definuje, čo je náboženská sloboda a čo tým myslíme. V časti náboženskej slobody cirkevnej príručky je napísané, že použitie násilia alebo donúcovania je v rozpore so životom, dôstojnosťou, s autentickým náboženstvom. Náboženská sloboda sa týka vzťahu osoby s Bohom Stvoriteľom. Adventisti 7. dňa preto vidia náboženskú slobodu ako základné ľudské právo, ktoré je základom všetkých ľudských práv. Parl, jedno z pôvodných kľúčových oddelení cirkvi, bolo pôvodne ustanovené, aby podporovalo a udržiavalo náboženskú slobodu s osobitným dôrazom na najintimnejšiu slobodu, osobnú slobodu svedomia. Oddelenie pracuje v prospech náboženskej slobody jednotlivých členov cirkvi. Mohli by sme dodať, okrem prípadu, kedy to bolo politicky nekorektné. Teda náboženskú slobodu definujeme ako vašu osobnú slobodu svedomia. Čo znamená, podporujeme a chránime, ako vás vedie Svätý Duch, podporujeme a chránime vás, ako Svätý Duch pôsobí na vaše srdcia. Ak však poviete, že sa cítite byť pohnutí Svätým Duchom, aby ste páchali smilstvo, povieme, že nepodporíme túto konkrétnu slobodu svedomia, pretože ide proti písmu. Teda musíme vždy skúšať duchov a porovnávať s písmom. Ak sa to však s písmom zhoduje, potom si ctíme a vážime svedomie každého člena. Niektoré dámy nosia v zbore klobúky, niektoré nie. Ľudia nosia rozličné odevy a majú v cirkvi adventistov rôzne stravovacie návyky. Ľudia si ctia sobotu rozličnými spôsobmi. Ak žijete v Kalifornii, môžete ísť v sobotu plávať. Ak žijete v Anglicku na pobreží, môžete si na pláži ponoriť do mora členky. Ak žijete v Norsku, môžete si v sobotu namočiť nohy po kolená. To je akceptovateľné. Keď cestujete po svete, tieto veci si všímate. Sobotu slávime rozličnými spôsobmi. Ctíme ju rôznymi spôsobmi, lebo máme rozličné spôsoby, ako vyjadriť rešpekt a úctu. Tieto veci si vážime a rešpektujeme ich. Avšak na generálnej konferencii v októbri 2021 si naša administratíva jednostranne privlastnila právo určiť vierovku denominácie a ako určiť, tak aj potlačiť presvedčivú moc Svätého Ducha na adventistov po celom svete, čo spôsobilo nesmiernu bolesť a utrpenie adventistom počas pandémie. Iba pre pripomienku. Ústava generálnej konferencie znie: definícia denominačných vierovyznaní je zverená. Čomu? Generálnej konferencii na zasadnutí. Nie je zverená ani výkonnému výboru, ani adkomu. Keď tvrdíme, že nemáme z hľadiska náboženskej slobody žiadne námietky voči povinnému očkovaniu, definujeme teológiu pre každého adventistu na svete. Toto je vyhradené výlučne generálnej konferencii na jej zasadnutí. ADCOM nemá právo takéto stanoviská vytvárať. Čo sa vlastne na tomto zasadnutí stalo? Neviem, či niekto z vás toto zasadnutie sledoval. Sedel som na tribúne a jeden z najvýznamnejších okamihov, ktorý na zasadnutí nastal, bol v pondelok ráno. Prvá vec, ktorá sa deje, je, že odhlasujú agendu. Ak chcete, aby sa niečo do agendy dostalo, musíte sa postaviť ako delegát
telefonát a podať návrh a povedať: dávam návrh na zaradenie tohoto bodu do programu. To je vaša jediná šanca. Ak niekto tento návrh podporí, potom sa o ňom musí diskutovať a hlasovať. Celá schôdza rozhodne, či sa to do programu zaradí alebo nezaradí. V ten pondelok ráno 22. júna predseda doktor Arthur Stelly navrhol, aby zasadnutie prijalo odprezentovanú agendu a veľmi odvážny právnik otázok náboženskej slobody, brat Jonathan Zerkl z Loma Lindy, významný delegát, ktorý má veľké skúsenosti v otázkach náboženskej slobody a vo federálnom pracovnom práve, navrhol dodatok k agende, ktorý zahŕňal diskusiu stanoviska o vakcínach z októbra 2015 a z októbra 2021. Mnohí z vás to videli na YouTube a ešte stále to tam nájdete. Odpoveď od doktora Stellyho bola nasledovná a povedal, citujem: vážime si tvoj záujem. Skutočnosť je taká, že GK sa na zasadnutí zaoberá otázkami ústavy a vnútornými predpismi. Otázkami, ktoré sa týkajú cirkevnej príručky alebo vieroučných bodov, teda položiek, ktoré sú na tejto úrovni. Avšak čo sa týka očkovania, vieme, že je to otázka, ktorá spôsobuje rozdelenie. V skutočnosti dokument, ktorý bol navrhnutý správnym výborom, dal každému plné právo riadiť sa vlastným svedomím. Neexistoval nátlak na jednu ani na druhú stranu. Je zrejme, že ho nečítal. Preto vás naozaj prosíme, nakoľko naše zasadnutie je skrátené, aby sme našu agentu nezaplavili otázkami, ktoré tam nepatria. Ale skutočne si vážime váš záujem. Som si istý, že doktor Stelly bol vďačný, že brat Zerkl túto otázku na zasadnutí predniesol. Podľa doktora Stellyho, ktorý bol predsedom GK, ktorý býval predsedom Euroazijskej divízie, má rozsiahle skúsenosti a podľa neho existujú 4 kategórie položiek, ktorými sa GK zvyčajne zaoberá. Sú to položky týkajúce sa ústavy, interných predpisov, cirkevnej príručky alebo vieroučných bodov. Tieto 4 veci. Je pravda to, čo povedal? Ak to, čo povedal, je pravda, potom niekde v tejto čiernej knihe musí byť pravidlo, ktoré hovorí, že môžeme diskutovať iba o záležitostiach, ktoré sa vzťahujú na ústavu, interné predpisy, základné vieroučné body alebo cirkevnú príručku. Tieto 4 veci. Muselo by tam byť pravidlo, ktoré by hovorilo, že na zasadnutí GK môžete diskutovať iba o týchto 4 veciach. Môžete však túto knihu čítať od A po Z a nič také tam nenájdete. Nič podobné nenájdete ani v našej ústave, našich interných predpisoch, čo by limitovalo to, o čom sa môže na zasadnutí GK diskutovať. Ak však to, čo povedali, je pravda, potom návrh pozmeniť rokovací program a pridať diskusiu ohľadom stanovísk k očkovaniu by malo byť jednoducho predsedajúcim zakázané alebo protiústavné. Nemal povoliť, aby návrh bol schválený a aby sa o ňom hlasovalo. Ak to, čo doktor Stelly hovoril, nie je pravda, zavádzal zasadnutie, aby narušil hlasovanie, alebo aby mu vlastne zabránil. Sledujete tú logiku? Či môže administratíva alebo ADCOM jednostranne prijať v podstate teologické vyhlásenie, ktoré je záväzné pre všetkých adventistov na celom svete? Je podľa môjho názoru čisto ústavná záležitosť, pretože právo definovať vieroučné body denominácie je výhradné exkluzívne zasadnutiu GK. Ak sa to však snažíte urobiť mimo zasadania GK, je samozrejme, že porušujete ústavu, teda je zrejme, že je to ústavný problém. Preto môžeme záverom povedať, že keď Stelly povedal, že toto nie je ústavná záležitosť, zavádzal celosvetovú cirkev. Ponorme sa trošku do toho hlbšie, urobme nejaké právne analýzy. Začína to byť skutočne zaujímavé, právne analýzy. Máte ešte zapnutý mozog, aby ste boli sústredení? V združeniach v Amerike máme základnú právnickú osobu, povedzme Michiganská asociácia adventistov 7. dňa je právnickou osobou a nad ňou máte cirkevnú právnickú osobu, čo je Michiganské združenie CASD. Tieto subjekty boli počas mnohých rokov oddelené, asi pred 15 až 20 rokmi sme ich zlúčili. Mali sme volebné zasadnutie v rámci Severoamerickej divízie. Tieto subjekty sme zlúčili, pretože keď sme boli žalovaní, ľudia žalovali obe, konferenciu aj združenie. To znamená, že zdvojnásobili výšku platieb, ktoré by dostali. Keď sme tieto dve veci zlúčili, znížili sme platbu na polovicu toho, čo by sa normálne vyplácalo. Takže máme právny subjekt a cirkevný subjekt. To isté platí aj pre generálnu konferenciu. Základná právnická osoba je známa ako Všeobecná konferencia spoločnosti CASD. Tá bola založená
založená v roku 1904 predtým, ako existoval daňový úrad, skôr ako existovala daň z príjmu. A keď bola GK zaregistrovaná, štatút 501c3 neexistoval. Teraz máme paralelné s podkladovým právnym subjektom generálnu konferenciu, ktorá sa riadi ústavou a vnútornými predpismi, čo je táto kniha. Toto je to, o čom hlasujeme ako orgán vždy, keď sa koná zasadnutie GK. Hlasuje sa o zmenách a doplneniach tejto knihy a o pravidlách jednotlivých oddelení. Máme tiež cirkevnú príručku. Takže táto kniha sa vzťahuje na generálnu konferenciu, cirkevná príručka sa vzťahuje na činnosť miestnych zborov a základné vieroučné body pokrývajú všetko duchovné z celosvetového hľadiska cirkvi. Tento dokument hovorí nasledovné. Táto kniha obsahuje základné vieroučné body CASD a ustanovenie vnútorných predpisov GK, tak ako boli prijaté na zasadnutiach GK. Obsahuje tiež vyhlásenie o poslaní cirkvi adventistov 7. dňa, úplnú oddanosť Bohu, vyhlásenie o duchovnej zodpovednosti v rodine veriacich, obsahuje plán misie a pracovné zásady tak, ako boli prijaté výročnými radami výkonného výboru GK. Preto je autoritatívnym hlasom cirkvi v otázkach týkajúcich sa riadenia diela denominácie adventistov 7. dňa vo všetkých častiach sveta. Musia ju dodržiavať všetky denominačné organizácie. To je odsek B10 v rámci Čiernej knihy. Teda je to naozaj dôležitá kniha v cirkvi adventistov. Väčšina ľudí ju nikdy nevidela, väčšina ľudí ani nevie, že existuje. No to je naozaj veľmi dôležitý dokument. Členovia by sa k nej nikdy nemali dostať však. Nedá sa kúpiť, nemôžete si ju stiahnuť, je určená pre tých, ktorí sú vyššími správcami, ktorí sú informovaní. Dalo by sa povedať, je to teda čierna kniha. Čo sa týka GK, ak požiadate predsedu vášho združenia o kópiu čiernej knihy, tak ju nedostanete. Ja si myslím, že žijeme v modernej ére transparentnosti. Aj najvyšší čas, aby sme začali zdieľať tieto základné dokumenty týkajúce sa riadenia s každým členom na celom svete. Keď som prvýkrát oslovil GK v októbri 21, keď vydali opätovné potvrdenie stanoviska, moja prvá otázka bola: nemyslím si, že máte právo a kompetencie, aby ADCOM vydal takéto stanovisko. Mohol by som vidieť kompetencie ADCOM? Ich odpoveď bola: to nezdieľame. A ja som povedal: som delegát na zasadnutie GK a zaiste mám právo vidieť mandát podvýboru zasadnutia GK. Odpoveď bola: nie, to nemôžete vidieť. Našťastie nejaký bystrý kazateľ, ktorý na mňa útočil, tieto podmienky zverejnil, myslím, na webovej stránke Združenia Alberty. Krátko na to však boli stiahnuté, ale za tú pol hodinu alebo tak, čo to bolo zverejnené, ho adventisti z Orlín s rakom stiahli a kolovalo to po svete. To sa stalo náhodou. Avšak v modernej dobe, keď očakávame transparentnosť, musíme transparentnosť zabezpečiť i v našej cirkvi a každý člen by mal mať prístup k tomu, aby videl, aké sú pravidlá cirkvi a ako fungujeme. Nie je správne, aby tieto veci boli pod zámkom, aby prístup k nim mali len zasvetení. Teda iba oni môžu vidieť, čo tieto veci naozaj znamenajú. Pretože vo vedomosti je sila, a ak tí, ktorí nemajú vedomosti, nevedia, že im niekto zakrýva oči, ako máme vedieť, keď sa s nami zle zaobchádza? Takže GK je členská korporácia s definovanou členskou štruktúrou, oddiel B05, s názvom Organizačné a prevádzkové zásady štruktúry cirkvi adventistov 7. dňa. Členstvo je tu v čiernej knihe zložité, ale v podstate členovia GK sú konštituentmi únie a pripojenými subjektami a každá únia a pripojené subjekty, ako napríklad Izraelské polia alebo Čínska misijná únia, vyberajú svojich delegátov, ktorí ich zastupujú na každom zasadnutí GK. Takže Floridské združenie nevolí svojich delegátov zasadnutia generálnej konferencie, ale Južná únia, ktorej je Florida súčasťou. Výkonný výbor Južnej únie nominuje svojich delegátov, ktorí sa zúčastnia generálnej konferencie a vždy je tam zmes laických členov a bývalých vedúcich úradníkov v cirkvi, takže prítomný člen únie bude bývalý oficiálny člen GK a môžu si vybrať člena i tohto miestneho zboru. Každá únia dostane určitý počet delegátov, ktorý zhruba zodpovedá počtu členov v rámci tej únie. Teda čím viac členov únii, tým viac delegátov pošlete. Čierna kniha GK s jej ústavou a stanovami správne predpokladá, a to je štandardná pozícia podľa platného amerického korporatívneho práva,
že zasadajúca GK predstavuje členov GK a že členovia majú plnú právomoc prijímať akékoľvek rozhodnutia alebo robiť akékoľvek rozhodnutia, ktoré by mala akákoľvek správna rada spoločnosti alebo stretnutie akcionárov. To je v americkom právnom systéme známe ako plenárna moc alebo plenárna právomoc. To je právny termín. Ak máte plenárnu právomoc vo vašom výbore, znamená to, že váš výbor má absolútnu právomoc prijať opatrenia v akejkoľvek konkrétnej záležitosti bez primeraných obmedzení. Tu máte definíciu. Plenárna moc je právny termín, ktorý znamená, že právomoc bola udelená jednotlivcovi, skupine alebo orgánu v absolútnej miere, bez akýchkoľvek limitov alebo obmedzení pri výkone tejto právomoci. Pamätajte, že doktor Steli povedal, že sa zvyčajne zaoberáme len otázkami týkajúcimi sa ústavy, predpisov, cirkevnej príručky a základných výroučných bodov. Je to pravda. Alebo má GK v zasadnutí plnú moc, čo je prípad, že môže diskutovať o čomkoľvek? V dokumente sa vlastne píše: vráťme sa späť, prosím, tuto máme. Je to časť P2010, nominačný výbor, procesné smernice. Čo sa tam píše? Členovia nominačného výboru z každej divízie navrhnú vzájomne odsúhlasené mená nominačného výboru na nomináciu. V akom zasadnutí? Plenárnom. To je GK, keď sa stretne na jej plenárnom zasadnutí. To znamená, že neexistuje žiaden limit ohľadom toho, o čom sa môže diskutovať. To znamená, že navrhnúť, aby sme diskutovali len o záležitostiach týkajúcich sa zmien a doplnení ústavy, stanov cirkevnej príručky, základných výročných bodov, je zavádzanie zasadnutia GK, pretože zasadnutie GK má podľa svojej vlastnej ústavy plenárnu právomoc. Z čiernej knihy tu možno určiť, že zasadanie má rovnaké alebo väčšie právomoci ako výkonný výbor. Teda generálna konferencia sa schádza každých 5 rokov a medzi období každú jar a každú jeseň sa koná jarné zasadnutie a výročná rada, to je výkonný výbor. Na výkonnom výbore sedia ľudia, ktorí sú predsedovia únií z celého sveta plus riaditelia oddelení z GK a vedúci rôznych agentúr ako ADRA, Adventist World Radio alebo Hope TV. Ano. Takže toto sú predsedovia únií, ktorí sedia na výkonnom výbore a generálna konferencia deleguje určité právomoci na výkonný výbor. Teraz mi dovolte, keď vám položím otázku, ak máte právomoc niečo delegovať, znamená to, že máte právomoc robiť to sám? Áno. Môžete delegovať právomoc niečo urobiť, ak nemáte právo to urobiť sám? Nie. Čo teda robí GK na zasadnutí, čo normálne deleguje na výkonný výbor a z toho sa dá spätne pracovať a odvodiť, či GK deleguje právomoc na výkonný výbor X, Y a Z? Znamená to, že GK má každopádne vlastnú právomoc. Vidíte tú logiku? Nemôžete delegovať to, čo nemáte. Článok 13 hovorí o výkonnom výbore GK, to je ústave, sa tam píše: počas prestávok medzi zasadnutiami GK je výkonnému výboru GK delegovaná právomoc konať v zastúpení zasadnutia GK. Významné záležitosti, ktoré sa týkajú Svetovej cirkvi, sa posudzujú na výročných zasadnutiach Rady výkonného výboru GK, keď sú pozvaní všetci členovia výboru, aby boli prítomní. Výkonný výbor GK má tiež právomoc schvaľovať strategické plány a programy pre celosvetovú cirkev, zamestnávať personál, ktorý môže byť potrebný na účinný výkon jej práce a prijímať všetky potrebné opatrenia, ktoré nie sú inak vyhradené zasadnutiu GK, aby sa zabezpečila nepretržitá efektívna činnosť Svetovej cirkvi na plnenie jej poslania. Teda podľa ústavy GK zasadnutie GK deleguje právomoc na výkonný výbor, aby prerokoval všetky závažné problémy, ktoré sa týkajú celosvetovej cirkvi. Považovali by ste veľkú zdravotnú krízu, ktorá postihla planétu Zem, za závažný problém týkajúci sa svetovej cirkvi? Áno. Zbory boli zatvorené, kvôli týmto mandátom sme vyhodili viac ako 80 učiteľov adventistických škôl v Austrálii, v niektorých častiach sveta vyhodili kazateľov, mohli ste ísť do kasína v Nevade, ale nemohli ste ísť do kostola. Toto bola jasná kríza náboženskej slobody na celom svete. Kostoly boli terčom útokov, zatiaľ čo miesta so zlou povesťou, ako napríklad herné a kasína, boli v rôznych štátoch USA ponechané otvorené. Takže GK má právo delegovať na výkonný výbor právomoc diskutovať a konať v jej mene, čo sa týka závažných problémov týkajúcich sa svetovej cirkvi.
Logickou dedukciou, ak GK môže delegovať výkonnému výboru právo prerokovať závažné problémy, ktoré majú vplyv na celosvetovú cirkev, znamená to, že GK na svojom zasadnutí má právo sama prerokovať závažné problémy, ktoré sa týkajú svetovej cirkvi. Sledujete tú logiku? V podstate GK je najvyšším orgánom na Zemi pre celosvetovú cirkev adventistov. Má plnú moc správneho hľadiska, ako aj v duchovnom zmysle. Ústava Generálnej konferencie vlastne hovorí v časti 50.22. Píše sa tam: všetky organizácie a inštitúcie na celom svete budú uznávať autoritu zasadnutia GK ako najvyššiu autoritu cirkvi adventistov 7. dňa pod Božím vedením. Takže okrem bežných bodov zasadnutia GK majú aj výslovnú právomoc hlasovať o plánoch a programoch celosvetovej cirkvi ASD. Vidíme, že v článku 9 ústavy, ktorý sa týka funkcionárov a ich povinností. Povinnosťou týchto úradníkov ako súčasného tajomníka a pokladníka po vzájomnej konzultácii uskutočňovať prácu podľa plánov a programov odhlasovaných na zasadnutí GK a podľa plánov a zásad odsúhlasených výkonným výborom GK. Ako príklady by som mohol uviesť napríklad globálny misijný program odhlasovaný v roku 1990 na zasadnutí GK. To nebola zmena ústavy, vnútorných predpisov, základných vieroučných bodov alebo cirkevnej príručky, ale bol to globálny program pre celú cirkev, ktorý bol odhlasovaný na zasadnutí GK. To je len jeden príklad veľkého plánu, o ktorom hlasujeme na našich zasadnutiach. Takže znova, myšlienka, že na zasadnutí GK nemôžete diskutovať o otázke očkovania, pretože diskutujeme len o týchto 4 veciach: ústava, vnútorné predpisy, základné vieroučné body a cirkevná príručka, jednoducho nie je pravda. Úradníci Generálnej konferencie nie sú pánmi GK, sú služobníkmi cirkvi a ich úlohou je vykonávať odhlasované rozhodnutia zasadnutia GK alebo výkonného výboru medzi zasadnutiami. Nemôžu ísť nad rámec toho, čo bolo odhlasované a jednostranne vydávať vyhlásenia, ktoré majú vplyv na každého adventistu na celom svete na základe nejakých falošných predpokladaných, ale politicky korektných právomocí. Zasadnutie GK je najvyšším orgánom celosvetovej cirkvi adventistov na Zemi, ktorá koná, ako sme videli, s plenárnou mocou v členskej organizácii, s reprezentatívnym riadením, s plnou právomocou hlasovať o zmenách a doplneniach ústavy, vnútorných predpisov, o vymedzených záležitostiach, ako sú správy funkcionárov na zasadnutí, hlasovať o voľbe funkcionárov, viceprezidentov a funkcionárov divízií z nominačného výboru a má tiež plnú právomoc hlasovať a diskutovať o plánoch, programoch celosvetovej cirkvi SDA a prerokovať všetky závažné problémy, ktoré ovplyvňujú cirkev z celosvetového hľadiska. To všetko možno odvodiť pozorného čítania ústavy. Verte, že robím v živote aj iné veci. Je však dôležité, aby sme v týchto časoch krízy venovali pozornosť detailom. Takže sa vás pýtam, je pravda, že podľa ústavy a rokovacieho poriadku GK na svojom zasadnutí hlasuje len o záležitostiach týkajúcich sa našej ústavy, interných predpisov, základných vieroučných bodov alebo cirkevnej príručky? Nie. Poviem to teda inak. Je pravda, že podľa čiernej knihy GK na zasadnutí hlasuje o záležitostiach týkajúcich sa našej ústavy, vnútorných predpisov, základných vieroučných bodov a cirkevnej príručky? Môžu to urobiť? Áno. Je však pravdou, že toto sú jediné 4 body, ktoré sa môžu prejednávať na úrovni zasadnutia GK? Nie. Zopakujme si to. Celý svet sa pozerá. Je to pravda alebo nie? Nie. Dobre, takže ak si to zhrnieme, to, o čom GK môže hlasovať, je: GK má podľa pracovných zásad GK plenárnu právomoc hlasovať o závažných problémoch vplývajúcich na celosvetovú cirkev, strategických plánoch a programoch pre celosvetovú cirkev, hlasovať o zamestnaní personálu, vymenovávať úradníkov vedúcich oddelenia a funkcionárov divízií, podniknúť všetky potrebné činnosti k zaisteniu účinného fungovania celosvetovej cirkvi k naplneniu jej poslania. Toto všetko je zahrnuté v ústave. Je teda pravda, že na zasadnutí nediskutujeme o záležitostiach, ktoré nesúvisia s ústavou, vnútornými predpismi, základnými vieroučnými bodmi a cirkevnou príručkou? Hovoril kazateľ z celej svetovej cirkvi pravdu? Nie.
Zavádzal na zasadnutí? Áno, zavádzal. Som si vedomý, že táto prezentácia bude verejne na internete a som si vedomý, že to možno bude mať nejaký odpor, keď to poviem. Ale toto je pravda. Pravda je taká, že vedenie GK nechcelo, aby sa o tom na zasadnutí GK diskutovalo. A pravdou nie je to, že to nemôžete na zasadnutí predniesť, ale to, že nechceli, aby sa o tom diskutovalo. Preto nahodili túto dymovú clonu právnických výrazov a väčšina členov, ktorí to nikdy nevideli, a väčšina delegátov zasadnutia ani nevie, že táto kniha existuje, majú dôveru a predpokladajú. Dobre, ak toto hovoria, znamená to, že o tom nemôžeme diskutovať z nejakého záhadného dôvodu a to jednoducho nie je pravda. Pravdou je, že nechceli, aby sa o tom diskutovalo. Poďme k tomu, čo povedal kazateľ Wilson, pretože to začína byť zaujímavé. Ak nám môžete pustiť toto video, prosím, bratia. Priatelia, tu prítomní a online. Čo sa týka otázky, ktorú nastolil delegát v súvislosti s očkovaním, keďže bola podporená, je spravodlivé, aby sme o tom hlasovali. Chcem však dôrazne vyzvať, a mám súhlas môjho kolegu Kollera, môjho ďalšieho kolegu Paula Douglasa, že sme jednotní a žiadame tento orgán, aby túto otázku nezaradil do programu z dôvodov, ktoré už uviedol náš predseda. Poprvé, nie je to bod ústavy a vnútorných záležitostí. Po druhé, nie je to bod cirkevnej príručky. Po tretie, nie je to otázka základných vieroučných bodov. Možno sa nájdu jednotlivci, ktorí so mnou nebudú súhlasiť a iní povedia. Je to moje základné právo, aby som sa mohol rozhodnúť, či si želám alebo neželám podstúpiť toto očkovanie. Nejaké iné očkovanie alebo nie. Generálna konferencia zastáva pevnú pozíciu, že každý by sa mal rozhodnúť sám. Generálna konferencia v súvislosti s očkovaním prijala stanovisko. V skutočnosti vám musím povedať, že krajina, v ktorej som slúžil takmer 9 rokov v západnej Afrike, nemohol by som v nej slúžiť, keby som nemal konkrétne očkovanie. Existuje asi 15 krajín v Afrike, možno aj inde, kde by ste bez tohoto jediného očkovania nemohli ani vstúpiť. Takže táto diskusia môže obsahovať všetky druhy dôsledkov a stala sa obzvlášť akútnou v súvislosti s nedávnou pandémiou COVID-19 a následne vyvinutou vakcínou. Nie je úplne rovnaká ako iné očkovania, ale sú to očkovania. Takže čo sa týka reakcie ľudí, záleží na tom, o akom očkovaní hovoríte. No generálna konferencia ľuďom nenariadila, aby sa dali očkovať, ale dala im možnosť výberu. Takže namiesto toho, aby sme sa zaplietli do niečoho, čo nie je bod programu pre generálnu konferenciu, je to administratívna záležitosť, ktorá je vyriešená. Niektorým ľuďom sa to nepáči, ako sa to riešilo. A to je ich právo. Ale radšej, ako by sme sa zaplietli do niečoho, čo nie je predmetom diskusie zasadnutia generálnej konferencie,
Láskavo si dovolujeme a veľmi rozhodne vás žiadame, aby ste vy ako delegáti hlasovali nie proti zaradeniu tejto otázky ako bodu programu. Ďakujem, je to vo vašich rukách. Dobre, takže sa nad tým na pár minút zamyslíme. Očkovanie v Afrike, o ktorom hovorí, je očkovanie proti žltej zimnici. Teraz tu porovnáva jablka so slonmi, nielen jablka s pomarančami. Pretože ak žijete v Amerike, nie ste nútení ísť žiť na pobrežie slonoviny. Ale mandáty hovoria, že len preto, aby ste mohli žiť a dýchať vo vlastnom dome, musíte sa dať zaočkovať. Takže neporovnávame tu dve podobné veci. Po druhé, keď hovorí, že je to administratívna položka, bola vyriešená, musíme si položiť otázku, ako si to máme vykladať. Keď hovoríte, že je to administratívna záležitosť pre generálnu konferenciu, zaoberali sa ňou správcovia? Áno, vydali stanovisko. Otázkou však je, či sme my ako adventisti, keď sme boli pokrstení, súhlasili, vedeli, alebo mali nejakú možnosť si predstaviť, že niekedy v budúcnosti administrátori vydajú stanovisko, ktoré bude každému zamestnávateľovi na svete hovoriť, že tento adventista nemá žiadne výhrady voči povinnému očkovaniu z hľadiska slobody svedomia alebo náboženskej slobody. Odpoveď na túto otázku je nie. Nikdy sme túto právomoc GK nedali. Nikdy nikto nikde nepovedal, že vedúci cirkvi môžu určiť, čo vláda môže alebo nemôže urobiť svojím telom. Takže áno, riešili to administratívne, ale administratíva v rámci GK sa týka aktív GK, nie vášho tela. A oni vydajú vyhlásenie, v ktorom sa hovorí, že adventisti nemôžu predložiť zamestnávateľovi námietky voči povinnému očkovaniu z hľadiska náboženskej slobody. Pričom sú si plne vedomí skutočnosti, že ak sa dáte zaočkovať a budete mať zdravotné následky, ktoré vám zmenia život, GK za vydanie tohto stanoviska neponesie žiadnu zodpovednosť, rovnako ako v prípade, že váš lekár povie: musíte sa dať zaočkovať a následne zomriete. Proste smola. Ak vám to nariadi váš zamestnávateľ, vy zomriete a ste hlavným živiteľom rodiny, máte smolu. Jednoducho s tým nemôžete nič urobiť. Takže to nie je administratívna záležitosť, nespadá to do administratívnej kompetencie ADCOM GK, aby rozhodoval o tom, ako Svätý Duch usvedčuje každého adventistu na celom svete ohľadne toho, čo si dáva do tela. Na začiatku svojho vyhlásenia starší Wilson dal toto vyhlásenie, hovorí, že nechcel, aby sa o tejto záležitosti diskutovalo z dôvodov, ktoré už boli vyslovené našim predsedom, ktorým je doktor Steli. Predovšetkým to nie je záležitosť ústavy a po druhé to nie je bod cirkevnej príručky. Po tretie to nie je bod týkajúcich sa základných výročných bodov. Teraz mi dovoľte položiť vám otázku. Hovorí tu prítomným členom pravdu? Nie. Čo robí, je, že chce, aby si delegáti mysleli, že na zasadnutí môžete hlasovať len o jednom z týchto 4 bodov. Že je niekde napísané pravidlo, že môžete hlasovať len o týchto 4 položkách. A pretože to nie je jeden z týchto 4 bodov, nie je to záležitosť, ktorú môžeme predložiť na zasadnutie. Sledujete logiku? Nehovoril pravdu. Som si vedomý, že toto ide na internet, že to môže mať osobné dôsledky. Mohol sa mýliť? Je možné, že sa pomýlil? Po 30 rokoch skúsenosti vo vyššom vedení cirkevnej správy je možné, že starší Wilson bol jednoducho prepracovaný a preťažený a pomýlil sa? Mohol sa v tej chvíli zle vyjadriť? Musíme to pripustiť. Má neuveriteľne stresujúcu prácu. Nuž, zjavne to tak nebolo, pretože neskôr v programe zasadnutia GK boli 2 body. Jeden sa volal uznesenie o Svetom písme a jeden tam bol z osobnej iniciatívy staršieho Wilsona nazvaný Vyhlásenie o dôvere v spisy Ellen Whiteovej, o ktorých sme hlasovali na zasadnutí. Ani jeden z nich nie je dodatkom k ústave, predpisom, vieroučným bodom alebo cirkevnej príručke. Teda zjavne pretláčal na zasadnutí položky, o ktorých vedel, že nesúvisia ani jedným z týchto 4 bodov. Takže vie, že na zasadnutí môžete prerokovať aj iné veci ako len tieto 4 body. Má to logiku? Áno. Odhlasovali sme tieto veci na programe i jeho osobnú požiadavku odhlasovať dôveryhodnosť k spisom EGV. Aby sme sa uistili, že sme pochopili pointu,
Neskôr v tom istom prejave povedal: ak by sme sa zaplietli do niečoho, čo nie je predmetom rokovania na zasadnutí GK, teda zopakovali jeho zavádzajúce vyhlásenie a potom to znova zopakuje. Niečo, čo nie je bodom programu rokovania GK. GK má absolútne právo diskutovať celosvetovú pandémiu a jej vplyv na náboženskú slobodu. Čierna kniha neobsahuje nič, čo by hovorilo opak. Takže starší Wilson to povedal raz a ešte dvakrát zopakoval myšlienku, že to nie je niečo, s čím môžete prísť na zasadnutie GK. Teda nebol to len prešľap, nebol to momentálny starecký výpadok pamäte. Ospravedlňujem sa prítomným seniorom. Toto bola úmyselná, vedomá, zámerná snaha zabezpečiť, aby sa o tom nediskutovalo, a namiesto toho, aby povedal, že nechcem, aby sa o tom diskutovalo, prichádza s nejakými byrokratickými zlátaninami, cez ktoré by väčšina členov nebola schopná vidieť. Zavádzal celosvetovú cirkev. Teraz o tom hovorím a ide to von na internet, takže ma držte vo svojich modlitbách. Naozaj to nie je ľahká vec povedať. A pre tých z vás, ktorí to sledujú, viem, že budem dostávať maily a telefonáty. Ohľadom tejto problematiky som už písal GK po tom, čo sa to stalo. Povedal som, že verím, že zavádzal celosvetovú cirkev. Môžeme o tom prosím diskutovať? Nedostal som žiadnu odpoveď. Napísal som aj GK a povedal som, že som presvedčený, že keď oddelenie zdravia podporilo povinné očkovanie, keď neboli žiadne dôkazy, že vakcíny zabraňujú prenosu, porušili vlastnú príručku pracovných zásad, nedostal som žiadnu odpoveď. Keďže tieto veci sa robili verejne, preto o týchto veciach hovorím verejne, pretože adventisti na celom svete naďalej kvôli tomuto stanovisku trpia. Povinné očkovanie je zrušené, ale existuje mnoho zamestnávateľov po celom svete i tu v Amerike, ktorí stále vyžadujú povinné očkovanie, a toto stanovisko generálnej konferencie sa dodnes používa proti našim nevinným bratom a sestrám, ktorí boli vyhodení zo svojich zvolených povolaní kvôli tomuto nelegitímnemu vyhláseniu. Pandémia síce pominula, ale následky a devastačné účinky ekonomické, čo sa týka kariéry a iných oblastí pre adventistom na celom svete, pretrvávajú. Preto o tom musím stále hovoriť. Prečo by starší Wilson zavádzal zasadnutie a tým celosvetovú cirkev adventistov? Pravdepodobne preto, že tento incident sa odohral doslova niekoľko hodín pred tým, ako sa nominačný výbor rozhodol, či obnoviť jeho kandidatúru na post predsedu GK. Jeho funkcia bola v stávke doslova niekoľko hodín po tomto vyhlásení a neverím, že chcel mať na zasadnutí alebo mimo zasadnutia nejakú diskuziu o tom, či on a jeho kolegovia funkcionári majú právo nariadiť alebo určovať, čo smie Duch Svätý povedať adventistom na celom svete ohľadom niektorej z prednesených problematík. Možno jednoducho nechcel, aby boli vypočuté hlasy a obavy zástupov nevinných adventistov na celom svete. Adventisti, ktorí utrpeli hlbokú osobnú stratu ukončenia kariéry, stratu domu, prehru v boji o opatrovníctvo, stratu vzdelávacej kariéry, stratu zlomených snov, nenapraviteľnú finančnú stratu a nenávratnú stratu rokov štúdia a tvrdej práce, aby mohli vykonávať svoje zvolené povolanie. To všetko bolo zničené, pretože ich zamestnávateľia použili opätovné potvrdenie stanoviska GK, aby im zamietli ich žiadosť o výnimku z povinného očkovania z náboženského hľadiska. Takže nech sú jeho osobné dôvody akékoľvek, dospel som k záveru, že starší Wilson zjavne zavádzal zasadnutie, aby si myslel, že takýto bod programu nie je bodom programu diskusie na zasadnutí GK. Väčšina delegátov nikdy nevidela, nie to ešte čítala čiernu knihu a nemohla by vedieť, čo je pravda o tom, čo im bolo povedané. Jednoducho verili predsedajúcemu doktorovi Stelimu a predsedovi GK staršiemu Wilsonovi a akceptovali v podstate to, čo bolo zavádzajúcim vyhlásením, a poslušne hlasovali za nezaradenie odpovede o očkovaní do programu zasadnutia. Prečo je toto významné? Čo sa týka bezprostrednej úrovne, krv spravodlivého Ábela dnes volá k Bohu po spravodlivosti. Dokonca aj keď povinné očkovanie pre mnohých vybledlo
Ako som pred pár minútami spomínal, stále existuje v rôznych formách po celom svete, ako napríklad profesionálne licenčné orgány alebo jednotliví zamestnávatelia. Adventisti, ktorí sú nevinní, stále trpia kvôli nelegitímnemu opätovnému potvrdeniu stanoviska z 21. októbra. Každú sobotu v rôznych zboroch po celých USA a vo svete za mnou prichádzajú ľudia a rozprávajú mi svoje uslzené svedectvá. Sú to svedectvá od zabudnutých adventistov, neadventistov, ktorí odovzdávajú desiatky od verných adventistov, ktorí sú teraz jednoducho administratívne zabité telá v dôsledku rozhodnutí GK. Celé toto dianie odhaľuje, alebo sa zdá, že odhaľuje strašnú bezcitnosť v srdci vedenia GK. Od 21. októbra, keď bolo stanovisko vydané, som bol v pravidelnej komunikácii, vlastne opakovane som písal vedeniu GK. Sú si vedomí toho, aký strašný dopad má toto vyhlásenie na nevinných členov, ale ako mi bolo opakovane povedané, nie je možné o tom ďalej diskutovať. Adkom to odhlasoval, GK odmietla o tom diskutovať, z hľadiska dejín cirkvi je to vyriešené a nič sa s tým nedá robiť. Ako kazateľa ma zaráža, že existuje chladná ľahostajnosť, bezcitnosť srdca a absolútna necitlivosť voči utrpeniu, ktoré opätovné potvrdenie stanoviska GK spôsobilo nevinným členom na celom svete. Ako kazateľ hovorím, že je to nepochopiteľné. Nepriateľ bije stádo, nie vlastní pastieri. Skutoční pastieri stádo nepoškodzujú a nedemonizujú. Tí, ktorí so stádom takto zaobchádzajú, sú falošní pastieri. Čítame to v starej zmluve, čítame to aj v novej zmluve. Vládne naše vedenie GK v záujme zachovania systému alebo sa stará o záujmy a problémy svojich členov, ktorí platia za systém prostredníctvom svojich desiatkov a darov? Adventisti, my ako telo, sme prostredníctvom našich verných desiatkov v priebehu rokov vybudovali a udržiavali celosvetový cirkevný systém určený na interné poskytovanie pastoračnej starostlivosti svojim členom a vedenie misijného diela navonok v celom svete. No počas pandémie vedenie GK použilo denominačnú štruktúru ako zbraň proti verným členom po celom svete, ktorí verne odovzdávajú desiatky. Poprední adventistickí právnici pre náboženskú slobodu, lekári, evanielisti a teológovia s celosvetovo uznávaným menom, všetci sa spojili so silami temna, aby demonizovali verných členov, ktorí odovzdávajú desiatky a ktorí sa odvážili uplatniť svoju Bohom danú slobodu svedomia. Pokiaľ nebude uzurpácia právomoci Svätého Ducha GK nad životmi členov pokarhaná a pokiaľ nebude odstránená, bude to znamenať, že sme založili strašný precedens, ktorý bol štatútom, ktorý bude v budúcnosti opäť použitý iným predsedom GK nad svedomým členom po celom svete a opäť so strašnými následkami. Keď už raz vytvoríte precedens, bude sa to znova opakovať. Tak fungujú administratívne procesy. Pozemské vlády majú tendenciu k stále väčšej autokracii, až kým sa ľudia nepostavia na odpor. Je jedno, z ktorej krajiny pochádzame. Všetci vieme, že pokiaľ sa ľudia nepostavia za seba, tí pri moci budú rozmáhať svoju moc. Občianska vláda má tendenciu k autokratickej vláde, pokiaľ v procese neexistuje kontrola a rovnováha. Ak pochádzate z Kuby, viete, že to je pravda. Ak pochádzate z Rumunska, viete, že je to pravda. Ak pochádzate z Číny, Vietnamu, Laosu alebo Kambodže, z vražedných polí Kambodže, viete, že je to pravda. Ak pochádzate z Európy, či už je to Adolf Hitler, Stalin, starí anglickí králi, viete, že je to pravda. Vláda má tendenciu k autokracii, až kým sa ľudia nepostavia proti. Platí to v občianskej sfére a platí to aj pre náboženské hierarchie. Náboženské hierarchie v priebehu vekov bažili pomoci rovnako ako naše občianske vlády. Náboženské hierarchie v dejinách môžu byť rovnako kruté ako občianske vlády, napríklad španielská inkvizícia. Verím, že adventisti nie sú oveľa odlišnejší, pretože sme tiež padlé ľudské bytosti. Keď vytvárame globálne systémy, musíme sa vyhnúť tendencii pokušenia stať sa autokratmi a autoritármi v snahe udržiavať systém namiesto toho, aby sme si ctili záujmy členov. To kľúčové vyhlásenie, prosím snímku, to zásadné vyhlásenie v stanovisku GK, kde sa tvrdí, že pri namietaní voči povinným vládnym očkovacím programom alebo programom zamestnávateľov nie je správne uplatňovať nároky na náboženskú slobodu.
Tým vyhlásením GK nielenže zrušila náboženskú slobodu pre adventistov v tom momente, ale natrvalo odstránili náboženskú slobodu pre všetkých adventistov. Prečo to hovorím? Pretože ak je vaša sloboda svedomia, teda vaša schopnosť počuť a reagovať v láskyplnej poslušnosti hlas Svätého Ducha na vaše svedomie, ak je vaša sloboda svedomia Božím darom, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou daru racionálneho stvorenia, a ak, ako sme čítali z písma, povedal Ježiš, že vietor fúka kam chce a počujete jeho zvuk, ale neviete, odkiaľ prichádza a kam ide, tak je to s každým, kto sa narodí z ducha. Ak je to pravda, potom ADCOM pri generálnej konferencii nikdy nemá právo obmedziť kde, kedy alebo z čoho vás Duch Svätý usvedčuje. Ak však akceptujeme, že GK ADCOM má právo vydávať takéto vyhlásenia, potom v skutočnosti získali právo od tohto momentu až do opätovného príchodu Ježiša určiť, čo, kedy alebo kde vás môže Duch Svätý usvedčiť, akejkoľvek záležitosti, pretože bol vytvorený precedens. Viac ako kedykoľvek predtým sa teraz od nás bude očakávať, že budeme veriť akejkoľvek politickej korektnosti, ktorú nám ADCOM predstaví, že je teraz priateľné. Pápežská šelma z 13. kapitoly Zjavenia je šelmou práve preto, že šliape po svedomí. To je podstata šelmy zo Zjavenia 13, je to prvá šelma a šliape po svedomí. Zdá sa mi, že naše vedenie GK je teraz zanepráznené vstýčením vlastného obrazu šelmy s ich tvrdením o ich nespochybniteľnom práve, o ktorom nikto nemôže diskutovať, že môžu zlomiť svedomie a zbaviť náboženskej slobody adventistov na celom svete v akejkoľvek záležitosti. To môže znieť ako tvrdé slova, je to však pravda. To sú dôsledky toho, čo sa stalo. Ako som povedal na začiatku nášho dnešného spoločného času, vstúpili sme do pandémie ako protestanti a vyšli sme z pandémie ako pápežský systém. Čo je, myslím, dôvod, prečo nikto nechce o tom diskutovať, pretože získali moc nad svedomím a nechcú sa toho vzdať. Takže čo povieme na záver? Pre tých, ktorí odsúhlasili, to je cirkevní vodcovia, opätovné potvrdenie vyhlásenia v októbri 21, chcem parafrázovať Sira Winstona Churchilla. V auguste 1940 na vrchole bitky o Britániu sa nacistické Nemecko snažilo zlikvidovať Spojené kráľovstvo a poslednú opozíciu voči túžbám Adolfa Hitlera vládnuť Európe. Predtým, ako Amerika vstúpila do druhej svetovej vojny, sa nad kanálom La Manche odohrala bitka o Britániu, ktorej sa zúčastnili tisíce nemeckého letectva Luftwaffe a bojovali o získanie kontroly nad nebom. Keby boli získali kontrolu nad nebom, Adolf Hitler mohol poslať nemeckej armáde príkaz prekročiť Lamanšský prieliv, ktorý má na najúžšom mieste len 22 až 23 míľ a dobiť Britániu. Čo ich držalo v zálive? Bolo tam asi 600 bojových pilotov, ktorí lietali na lietadlách Spitfire a bojových lietadiel Hurikán a týchto 600 pilotov bojových lietadiel nejako z milosti Božej držalo nemecké letecké sily v zátoke celé leto. Keď sa k nim Winston Churchill prostred tej bitky prihováral, keď bol výsledok taký neistý, vyslovil tento slávny výrok. Povedal: nikdy v histórii ľudských konfliktov nevďačilo toľko ľudí tak málo za tak mnoho, pretože osud slobodného sveta závisel na tejto bitke. Dnes to môžeme parafrázovať vo vzťahu k našim cirkevným vodcom. Môžeme povedať, že nikdy v histórii adventizmu nespôsobilo tak málo vodcov, toľko škody, tak veľa členom. Takže ak to sledujete, starší Wilson, hovorím to s láskou, chcem citovať z proroka Daniela, ktorý vyslovil pred Nabuchodonozorom. Preto, o kráľu, príjmi moju radu a lám svoje hriechy spravodlivosťou a svoje neprávosti činením milosrdenstva utrápením. Ak by azda bolo nejako predĺženia tvojmu pokoju. Aj ty si Božie dieťa a nie je neskoro, aby si sa odvrátil od tohoto zla, ktoré páchate na celosvetovej cirkvi. Boh je milosrdný Boh a príjme vaše pokánie. Apelujem na teba, starší Wilson, a na ostatných úradníkov, ktorí ste vydali opätovné potvrdenie stanoviska z októbra. Odstránte ho dnes. Stanovisko bolo vydané vo veľmi špecifickom kontexte pandémie. Jednalo sa o špecifický kontext a bol to riadený kontext, no kontext už neplatí. Keďže kontext už neexistuje, zaiste nie je potrebné, aby toto vyhlásenie zostalo v knihách. Bez kontextu nie je potrebné, aby stanovisko zostávalo. Kontext už neexistuje, preto treba stanovisko odstrániť.
Súhlasili by ste so mnou v tom? Ameň. Zrušením stanoviska a jednoduchým uznaním, že kontext už neplatí, vás dnes nežiadame o to, aby ste sa ospravedlnili alebo odškodnili členov, ktorým ste ublížili. To bude medzi vami a Bohom. Žiadame vás však, aby ste znovu potvrdili, že sme protestanti a že nemáme vodcov s ašpiráciami podobnými pápežstvu. Pre našich členov by som zdôraznil, že adventné hnutie je Božie hnutie doby konca. Ľudia, ktorí zachovávajú Božie prikázania a majú svedectvo Ježiša Krista a sú verní všetkým Božím prikázaniam. Boh požehnal toto hnutie povolaním pre dobu konca a posolstvom pre dobu konca, aby sa ľudia pripravili na príchod Ježiša Krista. 28 základných vieroučných bodov je najjasnejším a najpravdivejším obrazom pravdy, aký nájdete na planéte Zem. Takže by som povedal, čo sa týka desiatkov a darov, zostaňte verní v odovzdávaní. Je ťažké povedať to teraz po takomto kázaní, chápem to. Keď som minulý víkend letel do Kalifornie, sedel som v lietadle a bol som zvedavý. Prečítal som si celý štvrťrok sobotnej školy o sobote a o desiatkoch a daroch. Čo som našiel? Niečo veľmi poučné. Vlastne som zistil, že tam bolo 13 lekcií o tom, čo musím robiť ja ako člen, ale ani jeden odsek o tom, čo majú robiť tí, ktorí sú zodpovední za spravovanie desiatkov. Teda my sa musíme modliť, platiť a poslúchať, ale nikdy sa tam nehovorí o tom, čo musia robiť tí, ktorí spravujú desiatky a ako sú zodpovední za ich použitie. Medzi členmi a vedúcimi existuje zmluva o dôvere a myslím si, že nastal čas, aby sme ako cirkev adventistov diskutovali o tom, že ak chcete, aby sme odovzdávali desiatky do tohto skladu, aké je naše primerané právo a čo my očakávame od našich vodcov. Poprvé, že budú neochvejne obhajovať našich 28 základných bodov viery, ja to očakávam. Po druhé, vašou úlohou nie je podporovať sexuálnu revolúciu na našich univerzitách a univerzitných areáloch, pretože to ničí našu mládež. Po tretie, očakávame, že nebudete len beztvárnymi administrátormi, ktorí sedia v kanceláriách, no očakávame od vás, že budete obhajcami pravdy a obrancami viery na verejnosti v súkromí, a budete brať na zodpovednosť tých, ktorí sa odchyľujú od pravdy a nasledujú cestu ideológií tohoto sveta. To je len počiatočný bod takejto konverzácie. No myslím, že prichádza čas, keď my ako členovia, ktorí verne odovzdávajú desiatky a platia za systém, ktorý nás demonizoval a ktorý bol proti nám použitý ako zbraň, máme právo začať klásť otázky. Akú zodpovednosť majú naši vodcovia, ak chcú ešte stále trvať na tom, aby boli desiatky prinášané do tohto konkrétneho skladu? Uvedomujem si, že keď sa dotknem desiatkov, to je svetina svetí. Tí z vás, ktorí ste zapojení do cirkevnej správy, viete, že rozdeľovanie desiatku je najposvetnejšia diskusia, ktorá sa môže uskutočniť. Tam budú správcovia, ktorí sa na to pozerajú, ktorí sa netešia, že nastolujem tieto body. Avšak skôr či neskôr so vzdelanými členmi sa musíme sami seba pýtať, prečo si financujeme systém, ktorý sa proti nám obrátil ako zbraň? Prečo by sme mali odoberať adventný prehľad, keď nás odsudzuje tými najsilnejšími slovami? Uprostred pandémie som zrušil predplatné adventného prehľadu práve z týchto dôvodov. Máme nového redaktora adventného prehľadu a dúfam a modlím sa, aby riadil loď bohabojným spôsobom. No tieto odsudzujúce vyhlásenia sú stále na oficiálnej webovej stránke a musia byť odstránené. Ak som žiadaný, aby som vrátil svoje desiatky a dary cirkvi adventistov, očakávam, že ma naši cirkevní predstavitelia na oplátku nebudú demonizovať a ako odplatu ma neodsúdia pred celým svetom. Toto žiadať nie je príliš veľa. Sme predsa bratia a sestry a očakávame, že naši cirkevní predstavitelia budú obhajcami viery a šampiónmi pravdy tam, kde na tom záleží. Nielen vo výboroch cirkvi, ale aj vo verejnej sfére na trhu myšlienok, ale naši vedúci predstavitelia nápadne mlčia o všetkých hlavných morálnych otázkach v súčasnosti, pretože sa boja prebudeného davu, ktorý je tam vonku. My potrebujeme vodcov, ktorí majú odvahu stáť. Takže by som vás preto povzbudil, aby ste boli verní adventistickému hnutiu, nevyskakujte z lode. Buďte verní v odovzdávaní desiatkov a darov. Závisí od nich spása stratených na celom svete. Tiež vás povzbudzujem, aby ste sa modlili za našich cirkevných predstaviteľov
a prosili, aby im Boh dal odvahu a úprimnosť, aby činili pokánie z tohoto strašného zla, aby svoje pokánie preukázali tým, že odstránia inštitucionálne a biblicky nelegitímne opätovné potvrdenia stanoviska z októbra 21 a tým obnovia slobodu svedomia pre každého adventistu na celom svete. Takže sa modlite za našich vedúcich predstaviteľov. Možno by ste povedali, že niektorí z nich by mali odstúpiť, ak naozaj zavádzali svetovú cirkev. Možno je to vo vašej mysli. Nebudem to dnes navrhovať, aj keď som to práve urobil, ale nebudem to navrhovať. Nebudem to navrhovať, pretože vidím, že robia veľa dobrého v mnohých iných oblastiach diela. Vidím staršieho Wilsona ako šampióna misie po celom svete, ako málo kto, a vidím dobro, ktoré naši vedúci robia. Tak sa za nich modlím. Modlím sa, aby si jedného dňa uvedomili, aké škody napáchali, a aby sa kajali a odstránili toto stanovisko, pretože kontext už neexistuje a my môžeme byť opäť protestantskou denomináciou. Takže nech nás Boh žehná ako ľud, nech nás Boh žehná, keď budeme kráčať vo viere v Ježiša Krista a v bratskej a sesterskej láske s našimi bratmi a sestrami, aby ľudia, ktorí nás uvidia a počujú adventné posolstvo, aby boli priťahovaní k Spasiteľovi, ktorý niesol naše hriechy, ktorý prichádza, aby nás zachránil z tohto sveta hriechu, aby nás vzal do neba, ktoré je vyššie. Zostaňte verní až do toho dňa, modlite sa za našich vedúcich. A vy vedúci, ktorí teraz počúvate, toto posolstvo je dané v láske, pretože cirkev milujem a chcem, aby bola naša cirkev pripravená na poslednú krízu. Skloňme svoje hlavy a ukončíme slovami modlitby. Nebeský Oče, ďakujeme Ti za možnosť stráviť tu dnes ráno tento čas. Oče, ďakujem Ti, že si dal mysle na rozum a premýšľanie o veciach. Modlím sa, Oče, aby si požehnal našich svetových cirkevných predstaviteľov. Oče, urobili sa strašné chyby, či už úmyselné alebo neúmyselné, len Ty poznáš srdce. Ale modlím sa, Oče, aby si pracoval na ich srdciach a tak, ako si pôsobil na srdce Nabuchodonozora a priviedol si ho k poznaniu pravého Boha, prosím ťa, aby si pracoval na vedúcich našej generálnej konferencie a na ich srdciach, aby činili pokánie z tohto zla a aby skrze ich vedenie a skrze ich príklad bola sloboda svedomia obnovená pre každého adventistu na celom svete. Oče, nech my žijeme podľa nášho svedomia, nech je naše svedomie citlivé v súlade s písmom. Kiež nikdy neumlčujeme svoje svedomie úmyselným odmietaným počúvať Tvoj hlas. Ale modlím sa, Oče, aby keď žijeme životom ducha a čakáme na návrat Syna, aby si ľudia všimli, že sme strávili čas s Ježišom Kristom. Prepusti nás teraz Tvojim požehnaným, je naša modlitba v mene Ježiša. Amen. Ak chcete zdieľať svoje obavy, čo sa týka vedenia GK, napíšte, meno a adresa je v titulku.